prerušenia činnosti a spolupráce v skupine Elan bolo to, že občas sa mi vracala choroba ochrnutie listného nervu, kedy mi to robilo šarapatu vo vytváraní nátisku, aj keď som cvičil hodinu, dve, keď som vydržal aj tri, ale cítil som vždy oslabenie svalstva a nátisku, hej. Trúbka je veľmi náročný nástroj na pozíciu tohoto svalstva, takže musel som prestať hrať na trúbku a presedlať na klavír spev, keď som chcel pokračovať v profesionalizácii so skupinou Elan, ktorá sa veľmi rýchlym spôsobom začala etablovať ako profesionálna kapela. Čo sa týka presedlania na klavíra spev, bolo to pre mňa jednoduché, pretože na katedre hudobnej vedy vyučovali vynikajúci učitelia, ako som spomínal už, dve profesorky, pani Elena Letňanová klavír a pani Olga Šimová spev. Takže oni veľmi dobre rozumeli tomu, čo potrebujem, a v tom zmysle som u nich tieto predmety študoval. Pauza spolupráce s elanistami mala aj svoje plusy, aj minusy. Poviem len tie plusy. Bolo to to, že som teda viac mal času cvičiť klavír a spev. Cvičil som aj trúbku trošku ešte. Po druhé, venoval som sa konečne naplno škole. Venoval som sa štúdiu odborných predmetov, ktoré ma najviac bavili, a to bola teória hudby, konkrétne štúdium harmonie, kontrapunktu, hudobných foriem a druhov a teoretickej analýzy hudby. Čiže týmto predmetom som sa veľmi venoval a rástol som pod vedením takých dobrých profesorov ako profesor Chalúbka alebo profesor Kresanek, ktorý nás tieto predmety vyučoval. Doslova ma zrušovalo, keď som študoval napríklad harmoniu sonát Ludvíka van Beethovena alebo predohru Tristana Izolda Richarda Wagnera alebo aj Schuberta, Schumana alebo iných klasických majstrov, skladateľov s prekrásnou harmoniou. Veľmi si spomínam rád na štúdium Polonez Mazuriek Chopina. Za ďalšie, v tom období som spolupracoval a experimentoval aj s inými ansámblami. A to predovšetkým bolo klavírne kvarteto na katedre hudobnej vedy, ktoré viedol pán Chalúbka. Prvé husle tu hral Vlado Fulka, ja som hral druhé husle.
Klavír hrala Vierka Priesolová a kontrabas Fedor Letňan. Toto teleso konzultovalo aj a bolo vedené aj profesorom Hansim Albrechtom. Klavírne kvarteto sa zúčastnilo celoslovenskej súťaži študentských telies, kde získalo basso continuo, naše basso continuo, kde získalo ocenenie ako najlepšie. Ale žiaľ, nič netrvá večne a po nástupe do skupiny Elan som odišiel z tohoto telesa. Myslím, že sa aj rozpadlo, pretože zároveň odišiel aj Fedor Letňan do zahraničia s orchestrom Gustáva Offermana. Druhým ansáblom, ktorý som založil na katedre hudobnej vedy ešte s kolegom Pavlom Danišovičom, bol Big Byťacký ansámbel. Cvičili sme v Rusovciach, hrali tam spomínaný Pavol Danišovič basu, Štefan Farkaš bicie, brat Ďura Farkaša, a ešte jeden veľmi známy zvukový majster z opusu na gitaru, Ivan Minárik. Len aby som nezabudol, urobím takúto dokrutku teraz, že Ivana Minárika, ktorý odmietol už potom s nami hrať po istom čase, nastúpil do kapely brat Jana Frličku, Jožo Frlička. Jožo a Jano a ja sme potom založili skupinu Tonik s Ďurom Burianom, Jožom Buntajom a Marianom Grexom. Aj to bolo o 3 roky neskôr. Náš repertoár bol veľmi bohatý. Hrali sme vynikajúce skladby, vynikajúci kapiel. Na tom sme sa naučili veľmi dobre hrať. Ja som sa na tom naučil aranžovať, pretože som bol exkluzívny aranžer a umelecký kapelník tejto kapely. A poprvýkrát som tieto skladby videl pod drobnohľadom. Tak boli to napríklad takéto kapely. Beatles, Bee Gees, Fleetwood Mac, Boney M, Gilberto Sullivan, Status Quo, Stevie Wonder. Hrali sme aj evergreeny ako Love Story alebo Samba Party od Carlosa Santanu. Dokonca sme hrali od Jana Hammera Ain't It No More z jeho najnovšej LP, ktorú som v 1977 ešte zelenistami kúpil v Malmo. No pochopiteľne hrali sme aj vlastné skladby a pôvodné slovenské skladby. Napríklad od Fedora Letňana Nie som taký, od skupiny Modus Úsmev, vtedy v tom roku vyhrali zlato na Bratislavskej lyre, a ešte jednu skladbu Veľký sen mora. A hrali sme aj vlastné veci, ale spomínam si len na jednu z nich, a to je na moju skladbu Love Machine, to je instrumentálka. A vtedy sme ju volali Pán Jaderko, a túto skladbu o 2 roky na to sme už zaradili ako elanisti do svojho prvého koncertného programu ako baletnú hudbu pre balet Zlatici Vozárovi.
tej súvislosti ma napadá ešte s mojim aranžovaním, čo som spomínal, ma napadá taká príhoda, že býval som s jedným sociológom, volá sa Igor Rác, a veľmi dobrý chlap to bol, a ja som aranžoval po nociach, pretože nemohol som si dovoliť cez deň aranžovať, keď som sedel na prednáškach, poctivo som chodil na cvíka, 6 hodín som cvičil na klavír, na trúbku, spev, takže ja som vôbec nemal času aranžovať len po nociach. Mal som kazetový, vlastne kotúčový magnetofón a stiahoval som do nôd všetky party, basa, gitara, klavír. A tomu spolubývajúcemu to vôbec neprekážalo, aspoň sa tak tváril, ale iste nemohol celý čas, keď som tam púšťal hudbu, ani oka zažmúriť. Tak to som trošku prehnal, priznám sa, egoisticky, ale bolo to nevyhnutné, pretože opakujem, cez deň som absolútne nemal na to čas. Ale táto kapela nemala dlhé trvanie, pretože nikde sme nehrali, vždy sme len cvičili. Dokonca sa stala taká nemilá vec, že mi raz ukradli veľmi drahý nástroj za 35 000 korún, klavinet Honor D6. Aj keď identifikovali zlodejov a klavír sa vrátil, ale bolo to veľmi stresujúce. Takže tá kapela potom aj zanikla. Tieto všetky skladby, piesne, ktoré som v tom období skomponoval, som postupne potom ponúkal všetkým ansáblom, s ktorými som spolupracoval. To znamená, prvom rade to bol Elan, potom tanečný orchester Československého rozhlasu, Tonic a Knockout. Dokonca niektoré skladby z toho obdobia som nahral o 10 rokov neskôr, alebo aj dnes ich postupne realizujem a nahrávam. Takže pustme si teraz na ukážku aspoň niekoľko z nich. Som nahral dosť veľa demosnímiek pri našom
krátkom krídle Cubs, takže si dovolím teraz z toho obdobia pustiť niekoľko ukážok. Prvú takú demo snímku v kvázi angličtine som nazval Supertramp podľa tejto známej anglickej kapely. Hammer klasická má názov podľa známeho českého hudobníka Jana Hammera. Skladbu pustím teraz skladbu s názvom, s pracovným názvom Opera, pretože som mal ambície napísať raz rokovú alebo jazzrokovú operu. Takže nech sa páči, ešte z čias Prešova Opera. Breathe, breathe, leave her.
Prešlo už 45 rokov, takže upozorňujem divákov a posluchačov, že vtedy to bolo moderné. Možno aj dnes ešte. Takže moderné. Go away, go away.
ako som už niekoľkokrát uviedol, napísal som okolo 600 piesní a 200 inštrumentálnych skladieb a ešte ďalšie, ktoré nemám zrátané, napríklad zbory a tak ďalej. A tieto budem postupne predstavovať, takže nech sa páči, teraz zahrám na klavíri jednu skladbu, ktorú som nazval Chicagovka z tohoto štvrtého zošitu a názov je vlastne jasný. Volá čo? Nemôžem nespomenúť participáciu mojej rodiny na chode Elánu. Nie len to, že očím pomohol vybaviť ešte pred Brajsovskou rok 1980 niekoľko koncertov, myslím, že to boli až dva alebo dokonca tri koncerty, ale moja sestra Renáta sa priamo angažovala ako výtvarnička na našom projekte. Poviem len stručné informácie. Žije v Kalifornii, v USA. Má 4 deti. A ona je naozaj univerzálny talent v našej rodine, pretože nádherne spieva koloratúrny soprán, operu, ale na vysokej profesionálnej úrovni. Teraz samozrejme už má roky, ale v takej 50-ke dosiahla vrchol. Na scénach v USA spievala aj profesionálne, aj s amatérmi. A ona zdedila po našich predkoch nielen hudobný talent, vynikajúci, ale aj literárny a výtvarný. Teda všetky tri sestry spojené. Napísala mi niekoľko textov, ale aj opravila moje anglické texty, moje vlastné texty k piesňam v posledných rokoch, čo som napísal. To je jej práca. Navrhla nám niekoľko kostýmov, ktoré som priebežne ukazoval, ale zároveň navrhla aj logo skupiny Elán, ktoré teraz vidíte. Pozeráme tie všetky návrhy cirka z roku 1978-79. Nepamätám si už reakciu kolegov na jej návrhy, ale ak by boli veľmi pozitívne, tak Alan Lessig dneska už by nemusel nič navrhovať. When people are wrong to you, don't stop loving them.